Ráno z postele nás budí smiech. Niekto si na nohu obul mech, káva je v ruke a v druhej chleba. Objatie k tomu je nám treba, k tomu ranná rozcvička. Pozor, to sú vajíčka, vecko ráno neobejde, lebo potom nedobehnem. To by veru nebolo dobré, že sa mi v bruchu všetko zase ozve. Brucho ma bolí, na vecku trolím a veru prsty si až molím. 5-krát si to zopakujem, takto vecko navštevuje. Konečne ma to už prešlo, len aby to znova nešlo. Zmilila som sa, ide to zasa, toto je už veľký hnus toho frasa. Takto sa nikam nedostanem, keď na záchode zostanem. Pýta sa, koľko to bude trvať, nepotrebujem sa z toho zbavovať. Napriek tomu odchádzam preč, už nemám na to vôbec zreč.